Vyzerá to tak, že Batman skutočne žije. Ten slovenský je v Dunajskej Strede, presnejšie na sídlisku Sever. Pravdepodobne aj preto dostal prezývku Severný Batman. Tento muž sa rozhodol bojovať so zlom aj napriek tomu, že jeho kostým nie je ako z filmu. Ušiel si ho sám a k nemu vyrobil aj doplnky. Nie, že si ublížite. Ne, to je ukážka, aby videli, že to je nebezpečné. A to je také ninjovské Batmanové. A toto je hodinka Batmanové. Tu je hlava. Kto vám to šije? Ja sám, všetko. Není vám zima v tom? Není, lebo pod tým je toto také tepelné, to celé je z koža. Zoltán alias Dunajsko-stredský Batman býva v bytovke, ktorá je už dávnejšie opustená. Keď chce ísť domov, musí ako správny Batman cez okno či balkón. No a dolu podobne, i keď pre obyčajného smrteľníka nebezpečnejšie. Tuto len chránim, aby nebol auto vykradnutý a takéto veci. A chodím v meste, aby tam neboli nejaké drogové činnosti. V prípade, že bude Zoltán svedkom neprávosti či kriminality, nezasiahne on sám, ale zavolá políciu, i keď vie bojové umenie A technika Batmanová umenie.